Na kúpu rodinného domu na predmestí Mníchova treba aj 1,5 milióna eur. Keď sa vyberie dáma ku kaderníčke v Berlíne, mala by mať nachystaných aspoň 50 eur. Napriek vyšším cenám si však naďalej môžu v Nemecku dovoliť kúpiť splatu viac než na Slovensku. Pokračuje Miroslav Dravecký z portálu Platy.sk. Plat v Nemecku je približne štvornásobne vyšší ako na Slovensku, len že tovary, ktoré si ľudia môžu kupovať, sú drahšie, tak dvoj, troj, málo kedy štvornásobne. Vyššie. Ďalší údaj na porovnanie pridáva Martin Kahanec, ktorý dlhodobo pracoval v zahraničí. Ceny sú nižšie na Slovensku, povedzme v tej rovine okolo 60% v priemere. Rast cien sa v poslednom období takmer úplne zastavil, zatiaľ čo rast platov pokračuje. No na výraznejšie dobiehanie Nemcov to ani zďaleka nestačí. Opäť Miroslav Dravecký. Dobiehame už od 89. ten západ. Muselo by sa nám výrazne dariť niekoľko desaťročí, aby sme boli s platmi tam, kde sú Nemci teraz. To sú tak strašne dlhé obdobia a tak veľa vecí sa môže medzi tým udiať, že je to také len vypočítané číslo, ale myslím si, že žiadny súdny ekonom momentálne nevie povedať, že či to bude o 20 alebo 30 rokov. Teoreticky by nám mohla v tejto oblasti pomôcť okolnosť, ktorá je pre iné sektory naopak rizikom. Demografická kríza. Zohnať človeka s potrebnými znalosťami a schopnosťami je v niektorých sektoroch čoraz ťažšie. Čím je menšia ponuka, tak tým je väčší predpoklad, že budú mzdy rásť. Proste keď je málo špecialistov, málo ľudí na trhu práce, tak zamestnávatelia chcú vychytať tých najlepších a preto sú ochotní im plat zvýšiť. Demografia teda je taká zradná, na jednej strane dáva priestor na možno že aj zvýšenie platu, a na druhej strane to môže spôsobiť problémy do budúcna, čo sa týka dôchodkov a stability dôchodkového systému. Analytik Michal Páleník z mimovládneho inštitútu zamestnanosti však skôr spomína možnosť, že sa Nemci priblížia k nám, než my k ním. Avšak ak budú raz takým tempom ako doteraz, ak budú dávať na mzdy 50% svojho HDP a my budeme dávať 35%, tak ich samozrejme nikdy nedobehneme. Či áno, či nie, Miroslav Dravecký pripomína, že ani nemecký plat nemusí byť zárukou príjemného života a spokojnosti. Keby sme sa pýtali radového Nemca, že či zarába málo alebo veľa alebo primerane, tak by drvivá väčšina zamestnancov tvrdila, že zarába málo. Ten vnútorný pocit toho, koľko zarábam, je rovnaký, či sa pýtame Slováka alebo Nemca alebo Japonca.